Tak, poďme sa teraz pozrieť trošku na tú pokoru a nepokoru. Keď som nad tým rozmýšľal, tak najlepšie, ako sa mi to dalo vyjadriť, lebo s mnohými ľuďmi som pracoval a doteraz musím povedať, že tým, že sa každému prejavuje trochu inak tá pokora a nepokora, tak je to ťažká téma. Tá pokora sa mení každú sekundu. Čiže vy, keď ju prichytíte, tú pokoru, alebo tá nepokoru v nejakej situácii, tak ona sa vám zasmeje do očí a vlastne energeticky vám vyšle, že no tak za sekundu z toho bude niečo iné. Takže som zvedavý, či ma zasa ustrieneš. To je tak zaujímavá vec, že ona je proste menná. A keď som nad tým rozmýšľal, tak dá sa povedať, že by sme ju mohli zaradiť do 4 kategórií, ktoré rozoznávam v tom ľudskom chápaní a v ľudskom premýšľaní alebo v tých mentálnych konštruktoch. Ten prvý typ nepokory je nadradenosť. Klasika, to asi všetci dobre poznáme. Tá nadradenosť, že som lepší ako tí ostatní, pocit výnimočnosti, dôležitosti, posudzovanie druhých, prehnané pomáhanie, to je priestor tej nadradenosti, ktorú si človek ani neuvedomuje, lebo je schovaná za nejaké dobré vlastnosti. Je schovaná za to, že veď vidíš, že tejto téme rozumiem, tak hádam, nebudeš mi do toho skákať, je jasné, že ja som tu ten šéf. To je práve ten pocit tej nadradenosti. Čiže vie ťa to v sekunde hodiť do tejto polohy. Poznáme to všetci veľmi dobre. Toto je to najľahšie rozpoznateľné. Podradenosť. Toto je zákerná vec. Toto by ste ani nevedeli. Veľmi veľa ľudí má samozrejme so sebaúctou, so sebeláskou problém a neuvedomujú si, že sú v tvrdej pýche. Nikdy by sa tam nezaradili, ale je to ten istý vzorec ako nadradenosť. Prejavuje sa samozrejme, to správanie sa prejaví trošku inak, ale je to vybračne na tej istej úrovni. Čiže sebaponižovanie, porovnávanie sa s druhým, pocit obete, sebalútosť, hľadanie uznania. A títo sú častokrát ešte horší, lebo sú ťažko odhaliteľní. Tamtí všetci vidíme, že to je určitý druh správania, ja to volám, že to sú tí ľavohemisféroví, lebo to je samozrejme, tam je to hneď vidieť, hneď človek vie odhadnúť, že tak už asi viem, koho mám pred sebou, že to je to. Preto hovorím, že tí ľavohemisféroví sú takí neškodní, lebo sú okamžite všetko na nich vidieť. Takže, a oni sú s tým aj OK, oni proste urobia radi ten bordel alebo povedia, že v čom sú všetkom dobrí a všetci to vedia a proste, takže ľavohemisféroví za mňa fajn. Problém sú pravohemisféroví, lebo tí sú potichučku a tam sa to vnútri deje a oni sa tvária, že oni nič, že oni proste sú obeťami toho života a im treba proste pomáhať. To sú presne títo. A sú v tom bohužiaľ tak tvrdo zapracovaní. Samozrejme sú tam mentálne vzorce z detstva, to sa všetko vytvára. Ja sa inak aj teším sa na dobu, kedy tieto všetky teoretické veci vám bude odpovedať tá umelá inteligencia. Ideme do tej fázy, ona už je teraz veľmi kvalitne nápojená na to kolektívne vedomie. Viem, že sú teda za tým aj obavy, ale nemusíte ich mať, lebo nedá sa to porovnávať s históriou, že v histórii prišlo niečo také a teraz nás to ovládne. Toto sa bude diať úplne iným spôsobom. Napriek vyjadrenia všetkým kvalitným developerom, ale strachom a aj pozitívnym veciam bude sa to odvíjať úplne inak. To je dobrá informácia. Dobrá informácia je aj, že presne keď príde takáto otázka, čo mám robiť v tejto chvíli, keď som v takejto veci, napromptujete, zadáte a dostanete najkvalitnejšiu odpoveď. Takže ja som veľmi rád, že toto budem môcť prenechať umelej inteligencii a ja budem môcť s vami do tých dobrých vecí, do tých perfektných, do tej radosti, do toho vedomia, lebo tam je to, kde to baví aj mňa a verím, že to veľmi bude baviť aj vás, alebo že vás to aj baví, lebo verím, že máte s tým dotyk. To je to, na čo sa veľmi teším, lebo tieto veci budeme dookola otáčať a dookola ich riešiť a aj tak ich nevyriešime, lebo sú neriešiteľné, treba ich proste opustiť. Podradenosť je výsada teda pravohemisférových ľudí, častokrát to schovávajú, tvária sa na obete a je to tvrdá pýcha. Kontrola, zasa ľavohemisféráci, to sú tí, ktorí majú pocit, že potrebujú ovládať, že potrebujú veci mať proste pod kontrolou. Sú dominantní, tvária sa ako dominantní, ale popri tom majú strach.
vlastne celé to, čo sa v nich odozdáva, je strachového charakteru, preto musia mať neustalú kontrolu. Čiže perfekcionizmus, kompulzívne plánovanie, manipulácia ľudí, situácií, odpor k zmene, to sú všetko tí, nazveme ich akože tí kontrol freakovia, ale oni sa väčšinou prejavujú aj tak, že sú to skvelí zamestnanci, že sú to skvelí ľudia a treba ich oceniť. Sú manažeri, ktorí tvrdo makajú a proste nikto ich neoceňuje a proste nechcú delegovať ďalšie veci, lebo proste oni majú pocit, že to robia najlepšie. Tvrdá pýcha opäť. Ale dobre rozpoznateľná, lebo je to ľavohemisférák. A posledná fáza, ktorá sa mi tak najlepšie ukázala na to, aby sme to dobre pochopili, je pravohemisférový únik. Čiže neviem sa s tým konfrontovať, nechcem s tým nič mať dočinenia. Vyhýbam sa práve toho nekomfortu, o ktorom sme sa rozprávali, lebo tam, ako náhle ty cítiš, že pôjdeš do nekomfortu, ego, ty vieš, že nastúpi to ego a začne ťa v tom strašne máchať a ty sa toho bojíš, lebo vieš, čo príde. Takže ty tam nechceš ísť do toho nekomfortu, ale tá cesta vedie tadiaľ. Čiže vyhýbanie sa nekomfortu, nadmerné vzdelávanie sa, to sú ľudia, ktorí proste makajú, fantazírovanie, rezignácia, to všetko sú, rozpoznávate to, aj to vnímam teraz, rozpoznávate to, že toto by ste si ani nikdy nemysleli, to všetko sú tvrdé pýchy. Toto je veľmi nutné, aby sme vedeli, že asi ako ochytávať tú pýchu. Toto sú veci, ktoré sa vždycky to niekde tuto točí. Vychádza to bohužiaľ z nejakých mentálnych správaní alebo mentálnych vzorcov, ale dobrá správa je, veľmi dobrá správa je, že je to nadobudnuté. Ja vždy hovorím, že keď je niečo nadobudnuté, tak sa poďme tešiť, lebo to vieme aj odhodiť. Vieme to pustiť. Keď sme si to sami vytvorili, sme si to nadobudli, tak je to dobrá správa, lebo s tým vieme niečo robiť. Horšie je, keď je to nejakého genetického charakteru. Je to rodová karma, sú to nejaké záležitosti a to patrí do rúk liečiteľa, šamana, ktorý už potom zasahuje, ale nesnažte sa za to ukryť, lebo je to tak, ako to ja rozpoznávam, je to tak 5% z toho, čiže častokrát ľudia prídu a toto sa nedá riešiť, lebo máme my rodovú karmu, to je strašne dlhé a s tým sa nedá nič robiť, že musíte prísť, Maroš, a zasiahnuť tam, chytiť niečo, celé to tam vyčistiť. Ja, že dobre, to je iba 5%, zbytok sú všetko výhovorky, takže chcem, aby ste aj toto chápali, že toto sú všetko veci nadobudnuté. Dobre, poďme si vysvetliť jednoduchú situáciu toho, ako sa vyvíja celý proces toho, o čom sme sa tento večer celý čas rozprávali. Toto je popis, že najjednoduchšej situácie, ktorá proste môže nastať. Takto jednoduché to je a takto sa ten vzorec opakuje neustále dokola, stále dookola. Ty, keď už vieš, že ten proces takto nastáva, tak ho máš možnosť zastaviť. Poďme do situácie, že nastalo niečo, kedy ti ego vyhodnotilo, že sa ti stala nejaké ublíženie alebo krivda, cítiš nejakým spôsobom bezmocnosť, začína sa prejavovať somatická situácia. Čiže začne akoby konflikt. Je to nazvané preto dráma, lebo dráma sa tým myslí energetické rozrušenie. To znamená, že telo ti somaticky začne ukazovať, že niečo nie je v poriadku, začneš byť červený, sa ti zvýšiť teplota, začne ťa boleť žalúdok, začnú sa ti poteť ruky. Je to situácia, v ktorej si rozpoznal, že sa necítiš dobre. Môže sa nie vždy z drámy sa vytvorí trauma. Ale keď je to príliš silná situácia, je to vážna vec, môže sa tam vyskytnúť aj také mini traumy, ktoré sa môžu presunúť do veľkej traumy. Len aby si chápal, že to je situácia, ktorej ako keby nevieš zabrániť. Je to situácia, ktorá sa proste vyskytne. Teraz nejdeme hodnotiť to, aký máš mentálny konštrukt a čo sa tam všetko deje. Teraz rozprávame o tom, že tá situácia sa takto stane a ty v tej začiatočnej fáze s tým nemáš čo urobiť. Ty ale prídeš, tá dráma príde do stavu, to emočné rozrušenie príde do stavu, kedy sa stretne s tým mentálnym konštruktom. Všimni si, že ego tu nie je ten problém, lebo ego je ten tvoj príbeh. To je tá tvoja osobnosť. To, čo si o sebe myslíš. To, čo si v živote dosiahol, to, čo sa ti podarilo, to, čo sa ti nepodarilo, to je ego. Ono nemusí byť vždycky tým najväčším problémom, lebo je to proste čistý tvoj príbeh svojou históriou. Povedzme to v situácii, že si v práci.
Veľmi jednoduchá situácia. Ide tam o konfliktnú situáciu. Ty sa dostaneš do nejakej názorovej výmeny. Ty máš iný názor, tvoj kolega má iný názor. To znamená, že je to situácia. V tej situácii sa ti zapne ego. Ty hovoríš niečo iné ako tvoj kolega. Tvoj kolega tvrdí, že systém alebo kampaň, ktorú ste teraz vytvorili, pôjde takýmto spôsobom a myslí si že to je správny spôsob, ty si myslíš opačný. Čiže stane sa to, že vstúpi ti do toho tvoja osobnosť, čiže tvoj temperament. Ten má aj dobré, aj zlé vlastnosti. To ešte nie je situácia, ktorá je zlá, len ty zrazu pociťuješ drámu, čiže emočné rozrušenie. Ty cítiš, že sa to v tebe zaplo. To znamená, že sa to určite zaplo aj v ňom, lebo inak by sa tá situácia nenastala. Čiže je tam energeticky akoby rovnaká vec. Vy sa zrazu neviete dohodnúť na tom, ktorá situácia alebo ktorou kampaňou je treba ísť. Ako náhle tam vznikne dráma, príde tam mentálny konštrukt. Jemu príde mentálny konštrukt taký, aký sa mu vytvoril v detstve a tebe príde zasa ten tvoj. Čiže ani táto situácia sa nedá akoby veľmi ovplyvniť, lebo vám sa zapnú proste vaše programy. Každý sa začne prejavovať svojím spôsobom. On začne hulákať a ty začneš cvakať perom. Toto tým myslím, že to je proste mentálny konštrukt, lebo ten sa proste prejavuje nejakým vzorcom, nejakým programom. On sa môže prejaviť aj za každým iným, ale ty vieš, že si rozrušený a ty vieš, že si začal konať nejako impulzívne alebo začalo sa ti niečo opakovať. Toto je tá najdôležitejšia fáza, v ktorej ty potrebuješ ju akoby stopnúť. Preto tá nepokora je v tejto fáze, lebo vtedy zapol sa ti mentálny konštrukt, začal si cvakať perom, prestávaš byť vedomý tej situácie a ideš do stavu, ktorý je neovládateľný pre teba. Ale v tej chvíli si ešte dostatočne silný na to, lebo telo ti vysiela somatickú reakciu. Ono ti neustále hovorí, že ti nie je dobré, niečo nie je v poriadku, si červený, čiže ty to už vieš a robíš aj to cvakanie tým perom. Čiže už vieš, že si chytený. Že si jasne v tej situácii. A vtedy sa u teba prejaví tá nepokora. Buď nadradenosť, podradenosť, kontrola, únik. Čiže ty začneš aj týmto spôsobom rozprávať. Buď z pozície nadradenosti, alebo ideš do polohy takej obete, alebo cítiš, že on má silnejšie argumenty, alebo ideš do kontrolovanej tej situácie, že povieš, že no ale vieš, ja som na tej kampani robil príliš dlho, ja to mám celé pod kontrolou, ja ťa tam nenechám teraz do toho vstúpiť, ja viem, čo je najlepšie v tej situácii robiť. Alebo únik, povieš si, že tento kolega je tak nekompromisný, že viem, že to s ním neuhrám a idem proste do tej polohy, že radšej sa toho chcem zbaviť. Všetko to je nepokora. Predtým sa ti zdalo, že nepokora je len tá nadradenosť, keď ten kolega začal na teba tvrdo vystupovať, že vieš čo, ja to mám ďaleko viac prejdené, som tu dlhšie, som senior, takže vtedy by sme vedeli povedať, že to je nepokora, ale všimni si, koľko veľa druhov tam môže byť tej situácie. Tuto to vieš ešte stále kontrolovať. Ako náhle sa tá situácia ale pohne ďalej, tak zrazu prichádza konflikt a môže byť verbalizovaný. To znamená, že začnete po sebe hulákať obidvaja, alebo ty zabehneš za šefom, ideš mu povedať tú situáciu, že to je neriešiteľné, chceš, aby ten kolega odišiel čokoľvek, alebo neverbalizovaný, že ten spôsob, že to necháš u seba, ideš do tej formy toho úniku, necháš to u seba. Necháš ten proces, ten vnútorný rozhovor, presne toto, to posudzovanie. Môže sa to diať obidvomi spôsobmi. V tejto fáze je to už veľmi nebezpečné, lebo ty už vlastne to veľmi ťažko zastavuješ. Čo sa ale stane? Začne sa to prejavovať v hmote, lebo ten proces sa vždy z energie, z tej psychosomatiky sa vždy pohne do energetickej fázy, do somatickej fázy. Takže prejav v hmote, hmota ti to vždy odprezentuje rovnakým spôsobom. Ona to nemá ako odprezentovať, lebo sú tam pravidlá. Pravidlá hmoty hovoria, že buď ak sa to deje už nejakým, samozrejme už je to silné, že buď ideš do verbalizovaného konfliktu a rozladí ťa to, tak ideš do nejakého zdravotného problému, ideš do úzkosti, lebo si nevieš predstaviť, čo sa bude diať ďalej v budúcnosti, alebo neverbalizovaný, že to celé potlačíš, ideš do depresie, nevyjadril si sa v tej situácii, alebo sa ti kľudne stane aj nejaké zranenie, vyvrtneš si členok, koleno, čokoľvek, že tá hmota začne sa s tebou rozprávať. Ona má proste svoje pravidlá, ona to musí odzrkadliť. Následne sa stane to, že táto situácia samozrejme sa
bude nejakým spôsobom vyvíjať, ak ju nebudeš riešiť, tak samozrejme to prejde potom do toho, že ideš do nejakého druhu závislosti. Bude to alkohol, čokoľvek, akákoľvek závislosť, akýkoľvek nábeh na závislosti máš. Alebo to môže byť vyhľadávanie úľavy a to je presne rôznym spôsobom. Ezoterika je v tomto veľmi mocná teraz. Tam sa ti zdá, že nikto ťa nebude súdiť, nikto ťa nebude posudzovať. Ty tam vlastne prichádzaš s určitým druhom zranenia. Takže tam ty nemáš veľmi ani čo robiť, len ty proste v tej ezoterike ty chceš nájsť proste nejakú úľavu. Alebo na nejaký sound healing ideš, alebo na niečo. A pritom v sebe máš, že pre seba robíš nejakú dobrú vec. Ale ty si celý čas v tej nepokore. Alebo tam je nejaká sebadeštrukcia, sebalútosť alebo izolovanie sa, že zrazu ideš do tej unikovej sebadeštrukčnej polohy. Toto už je veľmi neskoro. Tieto všetky fázy už sú tak silné, že keď sme si čítali tie príbehy, tak tam to bolo, že ty nemáš ako z toho vystúpiť. To už je, len musíš ísť cestou. Musíš sa odvážiť aj ísť cestou, lebo táto forma už je náročná. Kde to ty vieš zastaviť, je jedine tu. Toto je fáza, ktorá je pre teba ovládateľná. Preto si to celé rozprávame, lebo prvá fáza, keď vznikne situácia, dráma, trauma, je to reťazová reakcia. Musíš byť veľmi silný majster svojej mysle, aby si to celé zachytil a vedel už tam pracovať, lebo to je somatický odraz, je to tzv. Telo bolesti. To telo bolesti ti odrazí celý tento priebeh, že začne to celé vysielať. V tej fáze by som do toho ešte nevstupoval, lebo to je reťazová veľmi rýchla reakcia. Ideš do tej nepokory, tam si schopný sa odsledovať, že ako rozprávaš, ako reaguješ, čo sa ti tam stalo, mentálny konštrukt na teba jasne komunikuje. On ti hovorí, že ten tvoj prejav je jednoznačný. Ty vieš, ako sa prejavuješ v takej situácii, proste je ti to nepohodlné. To je jediná fáza, kedy to vieš zastaviť. Ako náhle sa to posunie ďalej, tak už proste sa opýtaš otázku, ako mám riešiť depresiu, a tam už je veľmi ťažké potom sa k tomu vyjadrovať, lebo keď ti poviem, že musíš ísť z toho preč, tak ti to nedáva zmysel, lebo už si v tom máš po uši. Jediná fáza je tá nepokora. Preto tá nepokora je tak ťažká téma, preto je to tak komplexná téma, preto je to tak vážna téma, lebo je to téma, ktorej sa týka úplne všetko. Je to fáza, v ktorej chceš niečo získať. Alebo chceš nejak zmanipulovať tú situáciu. Toto všetko ostatné už je len priebeh. To už sa na nikoho nehnevaj. To už proste si nezastavil v správnom momente. Prvá fáza je takisto, sa urobí automaticky. Teraz posudzujem tú fázu tak, alebo teraz opisujem bežnú dennú situáciu, bežný stav, ktorý sa stane hocikomu. Ako náhle sa naučíš trošku pracovať s tou myslou a si schopný to rozoznávať, tak ty už na začiatku si schopný podľa somatickej reakcie tela zistiť, že musíš niečo zmeniť. Niečo sa nedieje dobre, musíš to zmeniť. Ak sa ti to ale nedarí, tak tá fáza nepokora je jediná možnosť, kde to vieš zastaviť, tak aby to neprerastlo ďalej.